Takže vymazalo sa pamäť, tak sa nám to muselo, tak sa to troška seklo. Dobre, a viete, ako máme intro. Čaute, moje meno je Lukáš. A moje Matej. Au. A chcete teda vlastne povedať? Že vyberieme komentár, ten, ktorý bude najlepší a ďalej dopovie Matej. Tam vlastne bude meno, kto ho napísal a potom, a ten najlepší komentár vlastne jeho meno, môžeme vytvoriť postavu. Hej, alebo ja by som si zakladať, budem niekedy Gmail. A dneska by som si založil Gmail. By sme v ďalšom videu by sme ho mohli dať na to. Alebo pošlite fotku na Gmail, ktorý sa volá Saxan zavináč. Nie. Saxan 000 AZ zavináč AZ .sk. Hej. Dobre. Ideme do takého menšieho skateparčiku. Oštočíme minútu. Dobre, to je super, akože. A naše štádium. Pozrite. My budeme v telke. Ak neveríte, tak sa necháte prekvapiť. Pozrite. Ahoj, mami! A už to není ani modré. Ľudza! Toto som ani nechcel spraviť. Ale dobre to bolo. Dobre. Nedošlo ešte miesto. Nie, tam. A za chvíľu asi dojde miesto v pamäti. Ešte nevieme, možno. Nevieme, lebo fakt máme malú pamäť. Hej, veď máme iba micro SD. Takže asi sa to za chvíľu vypne, my nevieme. Hej. Tak potom sa znova ozveme. A to bude viac než na 2 časti. Hej. Ešte chceme, aby Maťo išiel a ukážeme vám Hall of Meat. Teraz, keď Lukáš zomrie, idem ja, pretože naozaj nevieme, koľko máme času. Takže... A možno ešte zvonka a potom vyjde nejaký vlog. Dobre, poď, drž kameru, idem ja. Hej. Dobre, počkajte, premeníme Maťa na Maťa. Premeníme Maťa na Maťa, super. Menší strich? Dobre, čaute. Teraz sme dali Maťa. Vidíte, Maťo spadne na každú metri. Ale už to ešte neviem, ja som to skoro nikto nehral. Tak ja som Lukáša iba párkrát. Krásne. Juhu. Maťo letí a Maťo padá. Mayday. A kde sexy Matej, ktorý práve o chvíľu zomrie, točí, vystupuje skateboardu a určite si zlomil nohu. Aké smutné. Čo je tam šepkáš? Nič. To sa mi zrejme nepodarilo. Nálka? Ja. Ja som to videla na oči. Maťo to dal, jaký panko. Juhu! Ukážeme vám menší sketch, ako by to mohlo vyzerať v skutočnosti. Takže takto by som, keby som bol takýto, tak takto by som v skutočnosti skejtoval. Ako aj takisto Lukáš. Ideme nastúpiť do killu, spadol mi. Maťej beží za skateboardom, nevládze a nezdáva to. Ide. Nezvládol to. Nezvládol to. Beží hore a znovu to nedal. Vyskočil hore. Skáče a nedal to. Takisto ako jeho skateboard.
Třeba? Začneme 5 minút. Yes. Ospravedlňujeme sa, že sme menej komentovali, lebo my sa hanbíme pred mojim bratom natáčať. Alebo vlastne sa mu vysmieval raz. Za to. No, bojím sa to. A ukážeme vám. Každý sa niečo bojí, takže sa mu nesmete. A toto je super mega. No, teda ja som bol iba málo. Hej, len vám chcem ukázať jednu vec. Poviem vám jednu vec, ľudia. Dá sa tu vytvoriť aj vlastný skatepark. Ale trvá to strašne dlho. Hej. Ako ho voníme, asi najviac môžeme mať 7-6 minút, najviac asi to je. A ináč ľudia, napíšte čo dobré a lajkujte to. Nejaký komentár, ktorý bude mať najviac lajkov, druhý, tak tomu budeme vytvárať postavu. Ale aj prvému budeme vytvárať